Vždycky. Timo, teraz ti poviem jednu vec. Všimni si, ako ti vždy zabije z forehandu ten return. Pozri. To je z 3 výmien, 2 takto získal. Čo keby si skúsil... To je dobré. Čo keby si mu skúsil zahrať aj do backhandu servis. Čo ty na to? Treba rozmýšľať týmto. To odnes. Ja ho zoberiem preč. Zhoda. Dostal ten istý game. Timo odvrátil 2 matchbally. Pevne nohy. A naspäť. Výborne, poď. Fú, ale pekne, chalani. Dneska si myslím, že budeš čoho vyberať na YouTube. Toto vypadá veľmi... Prečo dislajkov? Pekne hráte, pome. Lebo ja si urobím 1000 už to... No počkať, máš výhodu. Není zhoda. Na opačnú, poď. A ja som rád, že mám výhodu. Máš výhodu, podávaš takto. Týmko a zaber, jedna lopta a bude 6-6, poď. Timo to dá. Poď na stred dozadu. A poď. Fú! Bolo šťastie, 6-6. Podáva Ryško. Nie. Tak sa rýchlo napí.